Dneska sa rozhodne o tom, kto sa dostane do finálnej zostavy. Sereme na útok. Ideme defenzívne. Budeme brániť, ale budeme brániť dobre, tak to tam padne. Chalani, chcem vidieť čistú a férovú hru. Poďme na to. Ja to neviem. Daj si pozor, nerozlám sa. Klasika, došla na puberta. S tým nič nespravíme. Svoje problémy si vyrieším sám. Druhé kolo? To nie je ten, s ktorým sa ťaháš? Za posledné 3 týždne sme prehrali každý jeden zápas. Bol mojou jednotkou. Ale však Marek to posral. Neuprdele, kto to posral. Tu je súpiska na ďalší zápas. Ja lenže som tam nepočul svoje meno. No Marek, to preto, že tam nebolo.